na kompe gamblit jak drak, tak zatím na kompe dokazí zrak. Je tu ďalší diel série, ďalší diel neromantické série Programovanie s Yetim. Začínam novú podsériu menom Reaktovská skladačka. React skladačka. Skladačka React, kde budem mať ukázaný vzor, ukázanú webovú stránku a ja musím vytvoriť rovnakú webovú stránku využitím Reactu a môžem použiť iba poskytnuté stavebné bloky. Takže je to v tejto časti React skladačka. Dáme štart, nájdeme si pod Reactovským virtuálnym domom React skladačku. Dáme začiatok a v dnešnej lekcii si iba prečítame tento úvodný text. Tento nástroj je krok smerom k tomu, aby ste boli schopní písať kód v Reakte. V predchádzajúcom nástroje React Symdom ste sa naučili, ako čítať program v Reakte. Vďaka tomuto nástroju, kde bude od vás vyžadované, aby ste poskladali dokopy časti, ktoré vám umožnia vyriešiť cvičenia. Pretože už máte tieto časti dodané, tak úloha je ľahšia. Vďaka tomu sa oboznámite s rôznymi časťami kódu a naučíte sa ich spájať, aby ste splnili určitú úlohu. Tento proces spájania je podobný, ako bol použitý v tomto kurze, v skladacom kurze, VAKA skladačka. Keď urobíte tieto cvičenia, naučíte sa myslieť ako skutoční experti, ktorí myslia na kúsky kódu, ktoré zložia dokopy, neučia sa naspamäť nejaké texty. Tento nástroj používa inovatívny prístup, inovatívny interfejs, užiteľský interfejs. S týmto nástrojom sa môžete oboznámiť už spomenutej časti VAKA skladačka. Ak cvičenie vyžaduje nový koncept, tak je tu poskytnuté riešenie. Ak nevieš, kde máš začať, alebo sa niekde zasekol, kľudne si pozri riešenie. Je tu však taká vec, že ak je poskytnuté toto riešenie k nejakému cvičeniu, tak určite natrafíš niekde na podobné cvičenie, ale už bez riešenia. Takže sa nemusíš cítiť zle, že si si to riešenie pozrel. Takže nič nám nebráni v tom, aby sme sa v ďalšej časti pustili do levelu číslo 0 v kapitole Vytvor element.